Lučenčania sa radujú z nového športového ihriska. 19. apríla spoločnosť Kaufland slávnostne otvorila svoje 14. ihrisko práve v Lučenci. Striháme a fotíme samozrejme, lebo toto sú tie momenty také tie veľmi pekné, symbolické. Tak a ja si poprosím ešte jeden veľký... Pre našu spoločnosť je veľmi dôležitá podpora zdravej a vyváženej stravy a taktiež aj zdravého pohybu na čerstvom vzduchu. A vieme, že momentálne je veľmi dôležité motivovať ľudí, a hlavne tých mladých, aby strávili čas vonku. A týmto by sme chceli vlastne priblížiť to, že majú to miesto, kde môžu buď si zaskejtovať, stretnúť sa s kamarátmi, taktiež si zahrať ping-pong alebo basketbal. Toto ihrisko je určené pre mladých dospelých, ale určite pre širokú verejnosť, lebo verím, že každý si nájde niečo pre seba. Lučenčania získali K-park vďaka súťaži, v ktorej obsadili víťazné 4. miesto s 88 000 hlasmi. Je to vynikajúca správa určite pre všetkých občanov nášho mesta, hlavne pre mládež a tínedžerov. A ja ďakujem každému za každý jeden hlas, kto hlasoval každý deň. Na záver mi dovolte poďakovať všetkým občanom, ktorí zahlasovali za tento projekt a týmto urobili veľkú radosť pre rodiny s deťmi, že máme takýto K-park u nás v meste Lučenec. Majster sveta vo fitness Michal Barbier svojím pútavým workshopom zaujal všetky vekové kategórie. 1 a ideme. A máme to tam, dajte high five. Raz, dva, ty si zakrýval oči, videl si to? Ahop, ahop, paráda. O skvelú atmosféru sa taktiež postarali reperi Tóno S a Vec zo skupení Ultrazvuk. 3, 4, 5, ha? Daj mi pes, dám ti rep, na! Robíme tvrdo, no nezdravíme práci čest. Máš stres, mám liek, mám pec a to dnes, Ty dobre vieš, kto sme a my vieme čo! Pre televíziu Florena Lenka Pievarová.